Dobrý deň, milí žiaci. Dnes sme znovu na hodine chémii, siedmáci, a dnes budeme spracovať metodickú jednotku, hmotnostný zlomok látky v roztoku. Nech vidíme, hmotnostný zlomok sa označuje písmenom W alebo sa môže aj gréckym písmenom omega. No my budeme ho používať gréckym písmenom omega. Nech vidíme teraz, čo vlastne predstavuje hmotnostný zlomok. Hmotnostný zlomok rovná sa hmotnosť rozpustnej látky v celkovej hmotnosti roztoku. Znamená, napísali sme ešte raz, hmotnostný zlomok predstavuje hmotnosť rozpustnej látky cez celkovú hmotnosť roztoku. Tu sme si aj definovali, znamená, hmotnostný zlomok látky v roztoku je číselná hodnota, ktorá predstavuje pomer hmotnosti rozpustnej látky v celkovej hmotnosti roztoku. A my vieme, že hmotnosť roztoku rovná sa hmotnosť rozpustnej látky plus hmotnosť vody. Ako už vidíme, hmotnostný zlomok má hodnoty od 0 po 1 a násobením hmotnostného zlomku číslom 100 dostávame percentný obsah látky v roztoku, alebo my povieme, že dostávame percentnú koncentráciu. Znamená, ak máme 70% roztok alkoholu, čo to znamená? Znamená, že máme 70 gramov alkohol a 30 gramov vody. Alebo nemusíme mať 70 gramov alkohol a 30 gramov vody. Môžeme mať 700 gramov alkohol a 300 gramov vody. Čo vidíme? Znamená, vidíme, že je významný ten hmotnostný pomer rozpustnej látky v celkovej hmotnosti roztoku. Teraz urobíme si príklady, ako vlastne vypočítame hmotnostný zlomok, vlastne percentnú koncentráciu roztoku. Príklad znie. Vypočítajte hmotnostný zlomok a percentnú koncentráciu roztoku, ak v 150 g vody rozpustíme 50 g cukru. Znamená, pripravame roztok cukru a vody. Nech vidíme teraz. Znamená, cukor v tomto príklade nám bude rozpustná látka. Znamená, cukor je rozpustná látka. Tu môžem napísať tak RL, rozpustná látka. A rozpúšťadlo je voda.
Koľko máme hmotnosť cukru? 50 gramov. A koľko máme hmotnosť vody? 150 gramov. Znamená, keď rozpustíme 50 gramov cukru v 150 gramov vody, my dostávame roztok. Znamená, ten roztok vlastne bude hmotnosť cukru a hmotnosť vody, lebo pomiešame cukor aj pomiešame vodu. Znamená 50 gramov cukru plus 150 gramov vody. Keď to vypočítame, dostávame 200 gramov roztoku. Znamená, hmotnosť nášho roztoku bude 200 gramov. Nech vidíme teraz. Napísali sme si, ako vypočítujeme hmotnostný zlomok. Hmotnostný zlomok vypočítame, znovu napíšem. Vzorec, hmotnosť rozpustnej látky cez hmotnosť roztoku. Rozpustnej látky máme 50 gramov, znamená to je hmotnosť cukru. A hmotnosť nášho roztoku bude 200 gramov. Gramy skrátime, aj znamená, že 50 podelíme z 200. Keď 50 podelíme z 200, znamená, to môžeme nuly skrátiť. 5 podelíme z 20, dostávame číselnú hodnotu. Dostávame číselnú hodnotu. No, môžete si to vypočítať. Dostaneme 0,25. 0,25 je číselná hodnota a to nám je hmotnostný zlomok. Ak hmotnostný zlomok teraz vynásobíme krát 100%, znamená, dostávame 25% roztok. Dostali sme percentnú koncentráciu tohoto roztoku. Čo musíme vedieť v tomto príklade? Že roztok vždy pozostáva z rozpustnej látky a rozpúšťadla. Ak rozpustíme 50 gramov cukru, 150 gramov vody, dostávame 200 gramov roztoku. Znamená, hmotnosť roztoku je 200 gramov a v 200 gramov máme 50 gramov rozpustnej látky. Keď to vypočítame, dostávame hmotnostný zlomok, ktorý má hodnotu 0,25. A povedali sme, že je to číselná hodnota od 0 do 1, ale keď ponásobíme krát 100%, dostávame, že koncentrácia, percentná koncentrácia tohto roztoku bude 25%. Urobíme si teraz nasledovný príklad. Koľko gramov soli sa nachádza v 500 gramov 10% roztoku? Znamená, hmotnosť roztoku
je 500 gramov. A máme zadané, že omega alebo percentná koncentrácia nám je 10%. No ako už vieme, do vzorca pre hmotnostný zlomok nemôžeme dávať percentá, znamená my 10 podelíme zo 100, znamená jeho hmotnostný zlomok bude 0,1. Ak si znovu napíšeme vzorec, hmotnosť rozpustnej látky cez hmotnosť roztoku, nech vidíme teraz. Soľ v tomto príklade nám je rozpustná látka a to je neznáma. Znamená, hmotnosť rozpustnej látky rovná sa hmotnostný zlomok krát hmotnosť roztoku. A to sa rovná, vsadíme si hodnoty, znamená, hmotnostný zlomok je 0,1 krát hmotnosť roztoku je 500 gramov. Už vieme násobiť, znamená 0,1 krát 500 gramov. Za jednu nulu posunieme, znamená dostávame 50 gramov. Vidíme, znamená, že hmotnosť soli alebo rozpustnej látky v našom 10% roztoku je koľko gramov? 50 gramov. Rozmyslíte si, koľko bude gramov potom vody v tomto roztoku. Dobre. Môžeme si nasledovný príklad. Koľko gramov soli a koľko gramov vody je potrebné na prípravu 200 gramov 5% roztoku? Znamená, hmotnosť soli našej rozpustnej látky sa nevie a nevie sa hmotnosť vody. Ale my vidíme teraz, že máme 200 gramov roztoku. Tak. Aj vieme, že jeho percentná koncentrácia je 5% roztok. Znovu 5 podelíme zo 100. Aby sme dostali hmotnostný zlomok. Hmotnostný zlomok 5, keď podelíme zo 100, bude 0,05. Znamená, dostali sme hodnotu pre hmotnostný zlomok. Znovu, ak si napíšeme vzorec, omega rovná sa hmotnosť rozpustnej látky cez hmotnosť roztoku. Zadané nám je, hmotnosť roztoku máme danú, to je 200 gramov, máme hmotnostný zlomok, znamená, vypočítame hmotnosť rozpustnej látky. Hmotnosť rozpustnej látky rovná sa hmotnostný zlomok vynásobíme s hmotnosťou roztoku. Keď si vsadíme hodnoty, znamená 0,05 krát 200 gramov rovná sa. Tu máme dve nuly, tu máme dve nuly, znamená 5 krát 2 bude
10. Znamená, koľko máme gramov rozpustné látky v roztoku? Máme 10 gramov. Ale v príklade sa nám teraz ešte hľadá aj koľko gramov vody je potrebné. Znamená, hmotnosť vody bude hmotnosť roztoku minus hmotnosť rozpustnej látky. Znamená, od 200 gramov odčítame 10 gramov a dostaneme, že je to 190 gramov. Znamená, hmotnostný pomer bude 10 gramov soli a 190 gramov vody. Keď zmiešame, dostávame 200 gramov roztoku a jeho percentná koncentrácia bude 5% roztok. S týmito príkladmi sme si vlastne s týmito príklady sme vypočítali vlastne aj ako sa vypočítujú percentné koncentrácie roztoku. Viazané za percentnú koncentráciu urobíme ďalej a to je zrieďovanie roztokov. My vieme, že sa roztoky zrieďujú a vieme, že koncentrácia naveky zriedeného roztoku je menšia od počiatočnej koncentrácii toho roztoku. Zrieďovanie roztokov každodenne používame. Buď v domácnosti, buď poľnohospodári, keď robia určité si roztoky na postreky a tak ďalej. Znamená, že zrieďovanie roztokov je vlastne zmenšovanie percentnej koncentrácie. Nech vidíme teraz takto. Máme pôvodný roztok a máme zriedený roztok. Čo nám predstavuje pôvodný roztok? Pôvodný roztok je roztok, ktorý má pôvodnú koncentráciu a ju budeme označovať vždy ako omega 1 a hmotnosť, ktorú budeme označovať M1. Znamená, hodnoty omega 1 a M1 sú pre pôvodnú koncentráciu. Zriedený roztok je roztok, ktorý má menšiu koncentráciu od pôvodnej a označujeme ju ako omega 2. Kým hmotnosť je väčšia a označujeme ju ako M2. Znamená, pôvodný roztok, zriedený roztok. Vzorec, ktorý používame pri zrieďovaní roztokov, bude omega 1 krát M1, znamená pôvodný roztok a omega 2 krát M2, to bude zriedený roztok. Čo ešte môžeme vidieť? Že vždy hmotnosť zriedeného roztoku bude sa rovnať hmotnosť pôvodného roztoku plus hmotnosť vody. Znamená, koľko sme dodali vody, od toho bude závisieť, aká bude zriedená jeho koncentrácia.
No teraz si môžeme urobiť príklad. Koľko percentný roztok vznikne, ak na 250 gramov 20% roztoku pridáme 250 gramov vody. Znamená, keď pridáme vodu, my sme ten roztok zriedili. Môžeme si to teraz predstaviť tak, že máme kadičku. V kadičky máme roztok, pôvodný roztok. Znamená, pôvodný roztok má hmotnosť 250 gramov. Znamená, to bude M1 rovná sa 250 gramov. Aj máme jeho percentnú koncentráciu, že ten roztok je omega 1 rovná sa 20%. Na pôvodný roztok my sme teraz pridali 250 gramov vody. Aj sa mu zväčšuje hmotnosť. Znamená, koľko bude potom hmotnosť M2 zriedeného roztoku? Nech vidíme. Znamená, že M2 rovná sa M1 plus hmotnosť vody. Koľko nám je pôvodná hmotnosť roztoku? 250 gramov plus 250 gramov vody. 250 plus 250 znamená hmotnosť nášho zriedeného roztoku bude 500 gramov. Ak si teraz napíšeme výraz pre zrieďovanie roztokov, znamená omega 1 krát M1 rovná sa omega 2 krát M2. My hľadáme v tomto príklade vlastne percentnú koncentráciu toho zriedeného roztoku. Kým hodnoty omega 1 je 20%, M1 nám je 250 gramov, rovná sa omega 2 nevieme a M2 sme vypočítali, znamená jeho hmotnosť je 500 gramov, lebo sa zväčšila za hmotnosť vody, ktorú sme pridali na pôvodný roztok. Matematicky to teraz vypočítame. Znamená 20% krát 250 gramov lomené 500 gramov. Čo vidíme teraz? Vidíme, že máme dané percentá, aj výsledok hľadáme v percentoch. Mohli sme tomto príklade aj percento, znamená percentnú koncentráciu sme mohli premeniť na hmotnostný zlomok, ale pretože sa nám hľadajú percentá, nechal som percentá. Matematicky to, keď zriadíme, znamená gramy sa skrátia, dostávame, že náš pôvodný roztok, znamená 20 krát 250 lomené 500, bude 10%. Znamená, roztok, ktorý vznikol zrieďovaním, takže sme na pôvodný roztok dodali vodu, jeho koncentrácia bude menšia a bude 10% roztok. Ak teraz hľadíme takto. Ak sme mali 250 gramov roztoku a dodali sme 250 gramov vody, znamená, že sme my jeho dupla zriedili. Znamená, ak pôvodná koncentrácia bola 20%, koncentrácia dupla zriedeného roztoku bude dupla menej a to bude 10%.
Aj urobíme si ešte jeden príklad. A príklad znie. Hydrogén, počuli sme za hydrogén, sa používa ako dezinfekčný prostriedok. Používa sa na dezinfekciu, v medicíne na dezinfekciu rán, na vybieľovanie zubov a tak ďalej. My hydrogén, ktorý môžeme používať, má maximálnu koncentráciu a to je 30%, znamená 30% roztok. Náš príklad znie takto. Koľko gramov 30% hydrogénu a koľko gramov vody treba na prípravu 500 gramov 3% roztoku? Znamená, hydrogén nikdy nebudeme používať koncentrovaný 30%, ale budeme používať 3% roztok. Znamená, nech vidíme teraz, máme omega 1 pôvodný roztok, nám je 30%. Hmotnosť toho roztoku nevieme, to nám je M1. Chceme dostať zriedený roztok, jeho koncentrácia bude 3% roztok, 3%, a jeho hmotnosť znamená, bude 500 gramov. Ak znovu si napíšeme výraz pre zrieďovanie roztokov, omega 1 krát M1 rovná sa omega 2 krát M2, my v tomto príklade hľadáme M1. M1 bude sa rovnať omega 2 krát M2 cez omega 1. Omega 2 nám je 3% krát M2 nám je 500 gramov lomené 30%. Keď si to teraz, znamená percentá, skrátime, matematicky vypočítame, dostávame 50 gramov. Znamená, koľko nám je potrebné 30% hydrogénu? 50 gramov. A hmotnosť vody bude 500 gramov, hmotnosť roztoku, mínus 50 gramov nášho pôvodného roztoku. Znamená, koľko budeme potrebovať vody? 450 gramov. Ak vidíme teraz, znamená 50 plus 450 je 500 gramov. Urobíme si ešte domácu. Za domácu úlohu si precvičíte tieto príklady. A napíšem tému, znamená, to je voda. Každý z vás si napíše niečo o vode. Znamená, učili ste sa z biológie, učili ste sa zo zemepisu, z prírodných vied a dosť sme sa toho naučili aj z chémie. Znamená, vaša úloha bude napísať všetko, čo viete o vode. O vode znamená fyzikálne vlastnosti, chemické vlastnosti a všeobecne o vode. Ďakujem.